Underneath the golden sky where hope and struggle meet, we share this world, one fragile breath, one heartbeat. The children laugh, the rivers flow, across this earth we roam. Yet pain and healing walk hand in hand, seeking a brighter home. Raise a voice for every life, let the message sway. One world, one health, it's time to lead the way. Together we are stronger, hand in hand we say. A brighter future's calling, it's World Health Day. It's World Health Day. Across the oceans, over mountains, every single face deserves the chance. Tento týždeň v rámci duševného zdravia sme si pre našich žiakov a učiteľov pripravili nejaké aktivity. Napríklad je skvelý byť mnou. Ďalšou aktivitou na tému týždeň duševného zdravia tu máme Vezmi si, čo potrebuješ. Ďalšou aktivitou tu máme motivačné citáty. Aj tu, aj tu. Health, it's time to lead the way. Together we are stronger, hand in hand we say. A brighter future's calling, it's World Health Day. It's World Health Day. Across the oceans, over mountains, every single face deserves the chance to live with health, to thrive in every place. Mothers fight and fathers dream, while children look ahead. A world where everyone can heal, that's the hope that's spread. Raise a voice for every life, let the message sway. One world, one health, it's time to lead the way. Together we are stronger, hand in hand we say. A brighter future's calling, it's World Health Day. Let's break down every barrier, let's lift each other high. No distance can divide us, underneath the same blue sky. Let's work as one, till every heart feels safe and whole. Let's pave a path of hope, health in every soul. Let's break down every barrier, let's lift each other high. Together we are stronger, hand in hand we say. A brighter future's calling, it's World Health Day. Let's break down every barrier, let's lift each other high. No distance can divide us, underneath the same blue sky. Let's work as one. Ahojte, dneska sa pôjdeme opýtať našich žiakov, že či sa zapojili do nejakých aktivít v rámci týždňa duševného zdravia. Tak poďme. Ahoj, zapojila si sa tento týždeň do nejakej aktivity? Áno, A do jakej?
Ja som zapojila do aktivity Vezmi si, čo potrebuješ. A akú obálku si vyťahla? Momentálne som si vybrala, keď sa chce zasmiať, úsmev je nákazlivý, skús ho rozdať. Čo teba by zapojili ste sa do nejakej aktivity tento týždeň duševné zdravie? Áno, ja som sa zapojila do aktivity Je skvelé byť mnou. Super, a ukážeš nám aj svoj obrázok? Je na tom obrázku aj niečo, čo ťa veľmi charakterizuje? Asi, že prčkavé vlasy, aj keď ich teraz nemám. Ahoj, zapojila si sa do nejakej aktivity tento týždeň duševné zdravie? A ak hej, tak do ktorej? Áno, zapojila som sa to, že je skvelé byť mnou. A vedela by si nám povedať, že či si tam nakreslila niečo špecifické, čo ťa označuje? Kľudne by som povedala. Napríklad nakreslila som aj srdiečka, pretože sa cítim ako keby láskavo. A usmiela sa, pretože som vždy šťastná. Ahoj, zapojila si sa do nejakej aktivity v rámci Týždeň duševného zdravia? Áno, A do akej? do kreslenia. Hej, a môžeš nám ukázať aj svoj obrázok? Áno. Super, a je tam niečo aj, čo ťa charakterizuje? No, ti srdiečka. Ahoj Saška, nachádzame sa pri aktivite Vezmi si, čo potrebuješ. A čo by si odtiaľto vybrala? Ahoj Oli, a vybrala by som si, keď sa chceš o sebe dozvedieť niečo pekné. Dobre, tak môžeš si zobrať papierik. A vedela by si nám prečítať aj tento krátky úryvok? Áno, si dosť taký, aký si. Ahoj, zapojila si sa do nejakej aktivity v rámci Týždňa duševného zdravia? Ahoj, áno, zapojila som sa a bolo to super. Dobre, a keby si mal vybrať nejakú túto obálku, ktorú by si vybral? Keď sa chce zasmiať. Každý deň má niečo vtipné, len to treba nájsť. Ahoj, čo ťa najviac na tejto škole poteší? Kamaráti, A čo ti zlepší náladu, alebo niečo, alebo niekto? zlepší mi náladu vie najviac asi môj kamarát Nikolás. Dobrý deň, čo si predstavujete pod pojmom Je skvelé byť mnou? Tak predstavujem si, že každý človek, každý žiak, každé dieťa by malo byť samo sebou a nepretvarovať sa alebo prispôsobovať sa niekomu druhému. Či sa tomuto už páči ten človek alebo nie, ale mal by mať svoju vlastnú identitu, svoje vlastné správanie a byť sám sebou. A vtedy si myslím, že ten človek bude aj šťastný a spokojný. Dobrý deň, máme tu pedagogickú asistentku Miriam Kúkolovú a my by sme sa jej dneska chceli spýtať, že čo by ste odkázali našim žiakom v rámci duševného zdravia. Ja by som odkázala žiakom našej školy, aby nezabudali na seba, aby sa vždy o seba postarali. A keď majú stres, aby si oddychli, niekomu porozprávali o svojom trápení, o svojom strese a určite sa to ľahšie zvláda, keď sa so svojím trápením zveria niekomu. A keď sú unavení, aby odpočívali, a aby vždy na prvé miesto dávali seba a potom im všetko pôjde ľahšie. A teraz sme tu s pani sociálnou pedagogičkou Kubalovou. My by sme sa vás chceli opýtať, že za kým môžeme prísť na škole alebo doma, keď máme nejaký problém a potrebujeme sa zdôveriť. U nás na škole môžete prísť aj za mnou, za teda sociálnou pedagogičkou. Dobre viete, že vždy vám rada poradím, vždy si vás vypočujem, všetko, čo potrebujete. A samozrejme je tu pre vás aj váš triedny učiteľ, ktorý vás tiež vypočuje, pani riaditeľka, ktorá vás vždy príjme, samozrejme aj celé vedenie. Takže ak máte nejaký problém, viete, komu sa máte teda vyrozprávať, alebo za kým máte prísť. Čo je duševné zdravie? To znamená, ako sa cítime vo svojom vnútri. Či sme veselí, smutní, nahnevaní, vystrašení alebo pokojní. Niekedy nás niečo trápi, máme strach alebo sa cítime sami. Dôležité je na to nezostávať sám, ale porozprávať sa s rodičmi, s kamarátmi, učiteľkami alebo so sociálnymi pedagogičkami. Alebo s niekým, komu dôverujeme. Veľmi dôležité je aj to, ako sa správame k druhým.
Jedno milé slovo, úsmev alebo pomoc kamarátovi môže niekomu veľmi zlepšiť deň. Nikdy nevieme, čo druhý človek prežíva. Pamätajte, nie je hanba požiadať o pomoc, nie je slabosť hovoriť o pocitoch a každý z nás si zaslúži, aby sa cítil prijatý a bezpečne. A toto všetko vám odkazujeme my, deti zo základnej školy Odborárska v Novom Meste nad Váhom,